Ahojte priatelia, pozdravujem. Vedeli ste, že pred približne 30 rokmi sme na takýchto miestach chovali vlastné ošípané, vlastnú hydinu, taktiež vlastný hovädzí dobytok, ktorý sme si chovali vlastnými silážami, alebo teda vlastnou potravou, ktorú sme tu dopestovali. Mali sme nad nimi priamu kontrolu, pretože od chovania až po bytúnok všetko kontrolovali slovenskí naši veterinári a náš štátny dozor. A dnes sa na Slovensko vyše 80% bravčového mäsa dováža, hydina bude na tom za chvíľku podobne a hovädzie mäso tu už takmer tiež nemáme. My sme takmer výlučne odkázaní na dovoz, kde nevieme, čím bolo to zviera chované, respektíve vieme to len z papierov. Nemáme prehľad o všetkom tom mäse, čo sa dovezie, preto tu je kopúka salmonella a podobné choroby a problémy, pretože nie je technicky možné všetko, čo sa len dováža, kontrolovať. A to, čo nám ostalo, to vidíte okolo mňa. Ostali nám obrovské priestory, ktoré sa kedysi využívali a dnes sú bohužiaľ zničené, schátrané a my sme odkázaní na dovoz zo zahraničia a na to, čo nás sem pošlú. Ale ak to chceme zmeniť, je tu šanca, budeme podporovať spoločne slovenské lokálne domáce potraviny a naštartujeme zmenu, ktorá opäť prinavráti slovenskej kvalite ten pravý cvenk a zároveň ju prinesie práve na vaše stoly. Ahojte!